Čaute, milí diváci, tu je Lianka a opět vás pri novom videu. Dneska tu máme... ideme dneska natočiť, budeme hovoriť po slove do slova, o slova do slova, o slova do slova. A potom to pochopíte do videa. Áno, presne tak. Ak sa vám bude video páčiť, nezabudnite like a ak nie, nedávajte mi zatiaľ. Čaute. Takže... ideme zase. Začneme. Mám taký pocit, že možno aj viacej, než by si chcela. Takže, lila, sa, kým zavriem oči, už, chcem stále dýchať vzduch s tvojou vôňou. pokračuj! Preto, že A v mesačnej noci dotýkať sa ťa v korunách stromov. Ja neľutujem ani jedinú chvíľu s tebou, ani chvíľu s tebou. A ak ľutujem, tak len chvíle, keď som s tebou nebol, s tebou nebol, láska. Kým zavriem oči, chcem ti vždy doniesť tú najlepšiu správu. Máš svoje moci, celý môj život, srdce i hlavu. Kým zavriem oči, chcem s tebou zažiť všetko, čo treba. Snad nie je zločin si na svet zobrať aj kúsok neba. Ja neľutujem ani jedinú chvíľu s tebou, ani chvíľu s tebou. A ak ľutujem, tak len chvíle, keď som s tebou nebol, s tebou nebol, hej! Každú z minút chcem s tebou minúť, hej! hovor. Každú z minút chcem s tebou minúť. Neľutujem ani jedinú chvíľu s tebou, ani chvíľu s tebou. Ak ľutujem, tak len chvíle, keď som s tebou nebol, s tebou nebol, láska. Šišky. Ide zároveň. Mali? Veľkú Flašku. šiška bola veľmi Stará. vyskočila Von. z Prvého balkóna. prvého balkóna A sa polámali na kus. potom Išiel cavar Nie. hovor Severně išiel cavar von. a Zavolal si nás, aby jsme boli s ním s ním, von. ale My sme išli
Von. S. Šiškou. Dobre. Au. Kotik. Vidíte, milí diváci, tak toto mi úplne robí vždycky. Nie, ja ho nehryzem. Nie, vôbec, a čo bolo teraz? Zabiem. Padaj s tou nohou, lebo ti... Toto, hej. Kisuka Prestaň. Nestrkaj. Idem hned. Tak, milí diváci, na dneska to by mohlo byť všetko a ty padaj. Ideš hned. Jej boha, neby ma. Na dneska by to mohlo byť všetko, ak sa vám video páči, to nezabudnite na like. A ak nie, nedávajte nic a ticho durti už. Takže, na dneska by to mohlo byť všetko. Čaute.